riaditeľ, kolegyne, kolegovia. Nie tu pred vami môžeme dnes stáť. Uvedomujeme si, že to pre vás nebola vždy ľahká úloha. My sa budeme snažiť o to, aby sme nesklamali vaše nádeje, ktoré ste do nás vložili. Dokážeme vám, že tá námaha s nami nebola zbytočná a predsa len za niečo stála. A tak dnes, tento očakávaný moment, tu stojíme s jednou tajnou túžbou. Túžbou stať sa skutočne dospelými. Čerstvými maturantmi, ktorí majú život pred sebou a majú otvorené dvere do chodá. Ďakujem. Nie? Ale všetci boli pripustení k maturitnej skúške. Tam poznámka zo zretení už tam je na mňa. No a štvrtá rečka. Super, ďaká, jednička. Máte aj krásne kapelo. Super. Všetko dobré, ocenenie takisto, patria aj študentom, pretože sú tam vynikajúci študenti. Ale vy sa vyznačujete ako celo trieda dobromožníkov. A dokonca z takého mincev sa mi podarilo vykresať niečo a dokonca si chvíľa aj prenosiliť. Takže vidíš, že to nebolo marné, vycetovanie. Takže blahoželám a držím palce ďalšie. Kamarov, že na záver, teraz sa mi tak asi ťažko stotožní. Najlepšie nakoniec! Tak dobre, Gabo, ty prvýkrát, tak myslím, že si to zvládol. No a poďme teraz na knívne ocenenia. Vyberieme tých, ktorí ten zoom to vidia do piče. Dobre, čau. Čo povedal? No? Takže Bášek si diví a Jozef Kolíček. Matuš, to je iný šéf. Chodí jak plastická figurínačka. Chodí jak pastier. Ja sa pomýlili podľa mňa. Ja neviem. Že najväčšie pesnáky roka. Za to oni majú vyznamenaní, vieš? Tak není, tak to potom nejaký skrat tam. Takže ďakujem. Ocenením štvrtá F. Štvrtá F.